Sláva Isusu Christu. Sláva na víky. Drahý Vladika, drahý otec Peter, drahí naši študenti, žiaci, zamestnanci, možno teda dnes, a verím, že sa stretávame aj drahí rodičia, ktorí nás možno takto sledujete, dovolte mi mene celej našej školy privítať, teda vás tu na našej školskej kaplnke, na našej škole, vo sviatok na nebovstúpenia Pána, na odpustovej slávnosti k cti nášho patrona, svätého Gorazda. Vladika, sme veľmi radi, že ste prišli medzi nás, tu na našu školu. A keď ste tu prichádzali, tak ste tu stretli zopár žiakov. No chcem povedať, že nás tu je na tejto škole o niečo viac. Dnes možno takto špeciálnejšie za týchto okolností. Naši žiaci sú v triedách, ale možno ešte o to viac nás to tak volá myslieť v tomto sviatku a myslieť na nebo, lebo v nebi a pri svätej liturgii slávime so všetkými svätými, ktorých možno takto nevidíme, ale veríme, že sú tu. Tak aj my takto vediac, že sme tu takto spoločne na tejto našej škole, sme veľmi radi, že spoločne môžeme sláviť tu na našej škole túto svätú liturgiu spolu s vami, modliť sa jeden za druhého a takto možno sa dnes pouzbudzovať k tomu, aby sme mysleli na nebo. Chcem vás predtým, ako budeme slaviť Eucharistiu, poprosiť, aby sme mohli posvetiť nové plachty, oltárne plachty, nový evanieliar a nový kalich a diskos, na ktorom by sme tu na týchto našich obnovených priestoroch mohli a chceli sláviť svätú liturgiu. Tak ešte raz, Vladika, vítajte. Ďakujem. Tešíme sa, že môžeme sláviť Božie tajomstvá. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Poďte, pokloňme sa kráľovi nášmu Bohu. Poďte, pokloňme sa Kristu kráľovi nášmu Bohu. Poďte, pokloňme sa a padnime pred samým Pánom Ježišom Kristom, kráľom a Bohom našim. Pán kráľuje velebou sa zaodel, zaodel sa Pánu datnosťou sa prepásal. Tak upevnil zeme kruh, že už sa už z nej zakveje. Pevný je tvoj trón od dávna, ty si už vekov. Pozdvihujú sarky, Pane, rieky svoj hlas, pozdvihujú rieky svoj hukot, nad hukot vodných príbalov, nad mohutné morské príboje. Mocnejší je Pán nad tvojich, veľmi vierohodné sú tvoje svedectvá. Tvojmu domu, Pane, patrí posvetná úcta po všetky časy. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Aleluja. Aleluja, aleluja. Sláva Tebe, Bože. Aleluja, aleluja, aleluja. Sláva Tebe, Bože. Aleluja, aleluja, aleluja. Sláva Tebe, Bože. Pane, zmiluj sa. Pane Bože, Otče a vládca, Ty si prikázal na hore Sinaj svojmu služobníkovi, zákonodarcovi Mojžišovi, aby dal zhotoviť rôzne ozdoby, prestieradlá a plátna, aby slúžili na používanie v stánku stretnutia v Tvojej svätyni podľa zákona. Vrúcne ťa prosíme, tak si ich kedysi láskavo prijal a posvetil Áronovou rukou. Dobrotivo príjmi aj tieto plachty, požehnaj, očisť a posväť ich Tvojim svätým duchom i mojou hriešnou rukou. Nech dôstojne prikrývajú a zahaľujú svätý prestol a žertveník Tvojho milovaného Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Veď od Teba pochádza každé dobro a každý dokonalý dar a Tebe vzdávame slávu s Tvojim jednorodným Synom i s presvätým, dobrým a životodárnym Tvojim duchom teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pokoj všetkým. Nakloň, Pane, svoj sluch a vysíš ma svojho nevodného služobníka, svojou všetko posvetujúcou milosťou a pokropením touto svetenou vodou. Požehnaj, očisť a posvet tieto plachty, sotovené pre prestol a žertveník Tvojho Krista, lebo Ty požehnávaš a posvetuješ všetko, Bože náš. A Tebe vzdávame slávu s Tvojim jednorodeným Synom i s presvätým, dobrým a životodárnym duchom
teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Posvecujú sa tieto oltárne plachty milosťou Presvätého Ducha, pokropením svätenou vodou v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Svätý vládca, všemohúci Oče, večný Boh, Ty si dal svojmu služobníkovi Mojžišovi tabule, na ktorých bol z Tvojho rozhodnutia napísaný zákon, aby ho všetci žijúci zachovávali. Ty sám aj teraz požehnaj a posväť túto knihu, ktorá obsahuje Tvoj svätý zákon a slúži na oslavu Tvojho mena. Pre blahoslavené Márie, Panny všetkých Tvojich svätých, udel nám vo svojom veľkom milosrdenstve, aby sme ju tak používali, že by nám slúžila na uzdravenie a spásu našich duší. Lebo Ty si milosrdný a láskavý Boh a Tebe vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Posvecuje a požehnáva sa táto kniha pokropením touto svätenou vodou v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Všemohúci a večný Bože, Ty si ustanovil, aby sa Ti prinášali starozákonné obety a prikázal si, aby Ti do Tvojej svätyne prinášali na zlatých a strieborných misách pokropené chleby. Ty sám aj teraz požehnaj a posväť tento diskos, na ktorom sa má prinášať životodárne telo Tvojho jednorodeného Syna, ktoré sa pre našu spásu a pre spásu všetkých obetovalo Tebe, Bohu Otcovi na dreve kríža. Lebo Tie patrí všetká sláva, česť a poklona svojim jednorodeným Synom i s presvätým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Vládca Bože náš, Synu a Slovo živého Boha, Pane Ježišu Kriste, Ty si posvetil čašu Tvojej novej zmluvy a odovzdal si ju na radosť všetkým, ktorí z nej prijímajú. Ty sám, vládca Kriste, Bože náš, zošli svojho svätého ducha na túto čašu. Požehnaj a posvedi ju a tým, čo z nej budú prijímať, udeľ svoj pokoj, milosrdenstvo a lásku, ktorá nikdy nezanikne. Veď Ty si naše posvetenie a Tebe zdávame slávu s Tvojim Otcom, ktorý je na počiatku, i s Tvojim dobrým a životodárnym duchom, teraz i vekov. Požehnávajú a posvecujú sa tieto nádoby pokropením svätenou vodou v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Hľa, tento diskus a čaša života novej zmluvy sú posvetené v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Bože, očiť z mojej riechy a zmiluj sa nado mnou. Bože, očiť z mojej riechy a zmiluj sa nado mnou. Bože, očiť z mojej riechy a zmiluj sa nado mnou. Pane, otvor moje ústa, moju osobu za svoju slávu. Požehnané kráľovstvo Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za pokoj, zora, za spásu našich duší, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za mier na celom svete, za blaho svätých Božích cirkví a za zjednotenie všetkých, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za naše sväté chrámy a za tých, čo doň vstupujú sírou nábožnosťou a bázňou Božou, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za veľkňa a za všeobecné cirkvi nášho svätého Otca Františka rímskeho pápeža, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa.
za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa a metropolitu Jána, za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila i za nášho bohumilého otca biskupa Milana, za ctihodných kňazov a diakonov Kristovi, za všetko duchovenstvo a ľud. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za toto mesto, za všetky mesta, obce, krajiny a za tých, ktorí v nich podľa viery žijú. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za priaznivé počasie, hojnosť plodov zeme a za pokojné časy. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za cestujúcich, chorých, trpiacich, zajatých a za ich záchranu. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastanca spas, miluj sa, zachráň nás Bože svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pre svetu, pre čistú, pre blahoslavenú, slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pánu i všetkých svätých spomínajúc, sami seba, druhá i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Lebo Tebe patrí všetká sláva, česť a poklona Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Tlieskajte rukami všetky národy, jasajte Bohu hlasom radostným na príhovor Bohorodičky, Spasiteľu spás nás. Veľký je Pána hoden každej chváli v meste nášho Boha. Spás nás, Synu Boží, čo si slávne vstúpil na nebesia, Tebe spievame Aleluja. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Jednorodený Syno i Božie Slovo, nesmrteľný, pre našu spásu prijal telo zo Svätej Bohorodičky a vždy Panny Márie. A bez zmeny svojho božstva stal si sa človekom. Kríž si pretrpel, krste Bože, smrť si smrťou premohol. Ako jeden vo Svätej Trojici, v sláve rovný s Otcom i so Svätým Duchom spás nás. Znova, znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastanca spas nás, miluj sa, zachraň nás Bože svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pre svetu, pre čistú, pre blahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu i všetkých svätých, spomínajúc sami seba druh druhá, i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Lebo Ty si Boh dobrý a láskavý k ľuďom, a my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Čujte všetci národy, počúvajte všetci obyvatelia zeme. Kriste Bože, slavne si vstúpil do nebies a naplnil si radosťou svojich učeníkov, lebo ako svoj požehnaný dar prisľúbil si im Svätého Ducha. Veď Ty si Syn Boží a vykúpiteľ sveta. Za jasotu vystupuje Boh, Pán vystupuje za hlavu polnice. Kriste Bože, slavne si vstúpil do nebies a na
naplnil si radosťou svojich učeníkov, lebo ako svoj požehnaný dar prisľúbil si im Svätého Ducha, veď ty si Syn Boží a vykupiteľ sveta. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Splnil si svoje poslanie na zemi a zjednotil si ľudí s nebešťanmi, Kriste. Slávne si vystúpil na nebesa, ale nás si neopustil. Ostal si s nami, čo ťa milujeme, ako si sľúbil. Ja som s vami, kto teda proti vám? Lebo ty si Svätý Bože náš a my ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Svätý Bože, Svätý silný, Svätý nesmrteľný, miluje sa nad nami. Svätý Bože, Svätý silný, Svätý nesmrteľný, zmiluje sa nad nami. Svätý Bože, Svätý silný, Svätý smrteľný, zmiluj sa nad nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, Svätý zmiluj sa nad nami. Vnímajme pokoj všetky, pre múdrosť vnímajme. Bože, vznes sa nad nebesa a tvoja sláva nech sa spreje po celej zemi. Ochotné je moje srdce, Bože, ochotné je moje srdce, budem ti spievať a hrať. Bože, vznes sa nad nebesa a tvoja sláva nech sa skvieje po celej zemi. Pre múdrosť. Čítanie zo skutkov svätých apoštolov. Vnímajme. Milý Teofil, v prvej knihe som rozprával o všetkom, čo Ježiš robil a učil od začiatku až do dňa, keď dal skrze Svätého Ducha príkazy apoštolom, ktorých si vyvolil a vzatý bol do neba. Po svojom umučení im poskytol mnoho dôkazov, že žije, keď sa im 40 dní zjavoval a hovoril o Božom kráľovstve. A keď s nimi stoloval, prikázal im, aby neodchádzali z Jeruzalema, ale aby očakávali Otcovo prisľúbenie, o ktorom ste počuli odo mňa, že Ján krstil vodou, ale vy budete o niekoľko dní pokrstení Svätým Duchom. A zhromaždení sa ho pýtali: Pane, už v tomto čase obnovíš kráľovstvo Izraela? On im povedal: Vám neprislúcha poznať časy alebo chvíle, ktoré Otec určil svojou mocou, ale keď zostúpi na vás Svätý Duch, dostanete silu a budete mi svedkami v Jeruzaleme i v celej Judei, aj v Samárii a až po samý kraj zeme.
Keď to povedal, pred ich očami sa vzniesol a oblak im ho vzal spred očí. A kým úprene hľadeli k nebu, ako odchádza, zastali pri nich dvaja mužovia v bielom odeve a povedali: Mužovia galilejskí, čo stojíte a hľadíte do neba? Tento Ježiš, ktorý bol od vás vzatý do neba, príde tak, ako ste ho videli, do neba odchádzať. Tedy sa vrátili do Jeruzalema z vrchu, ktorý sa volá Olivový a je blízko Jeruzalema, vzdialený toľko, koľko je dovolené prejsť v sobotu. Pokoj s tebou. Pre múdrosť vnímaj ma. Aleluja, aleluja, aleluja. Za jasotu vystupuje Boh, Pán vystupuje za hlaholu poľnice. Aleluja, aleluja, aleluja. Tlieskajte všetky národy, jasajte Bohu hlasom radostným. Aleluja, aleluja. Pre múdrosť pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetky. I tvojho duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. V tom čase, keď Ježiš vstal z mŕtvych, zastal uprostred svojich učeníkov a povedal im: pokoj vám. Zmetení a naľakaní si mysleli, že vidia ducha, a on im povedal: čo sa ľakáte a prečo vám srdcia zachvacujú také myšlienky? Pozrite na moje ruky a nohy, že som to ja. Dotknite sa ma, presvedčte sa, veď duch nemá meso a kosti a vidíte, že ja mám. Ako to povedal, ukázal im ruky a nohy. A keď tomu stále od veľkej radosti nemohli uveriť, a len sa divili, povedal im: máte tu niečo na jedenie? Oni mu podali kúsok pečenej ryby a plást medu, i vzal si a jedol pred nimi. Potom im povedal: to je to, čo som vám hovoril, kým som bol ešte s vami, že sa musí splniť všetko, čo je o mne napísané v Mojžišovom zákone, u prorokov a v žalmoch. Vtedy im otvoril myseľ, aby porozumeli písmam, a povedal im: tak je napísané, že Kristus bude trpieť a tretieho dňa vstane z mŕtvych, a v jeho mene sa bude všetkým národom, počnúc od Jeruzalema, hlásať pokánie a odpustenie hriechov. Vy ste toho svedkami. Hľa, ja na vás zošlem, čo môj otec prislúbil. Preto zostaňte v meste, kým nebudete vystrojení mocou z výsosti. Potom ich vyviedol von až k Betánii, zdvihol ruky a požehnal ich. Ako ich žehnal, vzdialil sa od nich a vznášal sa do neba. Oni sa mu kláňali a s veľkou radosťou sa vrátili do Jeruzalema. Stále boli v chráme a velebili Boha. Amen. Tebe, Pane, sláva Tebe. Mnoha ja lita, lita, blája. Milí duchovní otcovia, milí učitelia, milí žiaci, chlapci a dievčatá, dnes slavíme, ako viete, liturgický sviatok na nebo vstúpenia Pána. Ale možno je dobre trošku si ho zasadiť do takého širšieho kontextu. Pred 40 dňami sme slávili sviatok Veľkej noci. Keď pripomíname si Ježišovo zmrtvých vstanie. Ale najprv si možno musíme povedať niečo o zmrtvých vstaní. Pán Ježiš viackrát počas svojho života nielen uzdravil chorých, ale aj vzkriesil mŕtvych. Pamätáte si nejaké také vzkriesenie, niektoré meno? Jednu sme slávili, spomínali si pred Veľkou nocou. Nepripomínam nič veľa dne liach. Alebo meno jedno dievčaťa, ktorého Pán Ježiš vzkriesil. Malo 12 rokov, približne vaše roky.
Tabita Srnka to bola až Petrová, ale ešte dcera predstaveného synagógy, Jajrova dcera, alebo Lazarovo vzkriesenie, alebo nejaký mládenec, naímsky mládenec, keď tam niesli chlapca už pochovávať. Mama veľmi plakala, Kristus ho vzkriesil. Vzkriesil ho, ale je to to isté vzkriesenie, ktoré pán Ježiš urobil s týmito ľuďmi a jeho zmŕtvych stane? Ťažká otázka. A kto je za a kto je proti? Aspoň z tých, čo sme tu na. Kto je za, že to je to isté? Nikto. Kto je za to, že to je niečo úplne iné? 1, 2, 3, 4, 5. Píha, dobre. A v čom je teda ten rozdiel? Dalo by sa povedať, v čom je rozdiel? No, to, rozdiel je v tom, že aj Jajrova dcera, ty sa mala 12 rokov vtedy, ale možno niekoľko ďalších, 10, 20, 30, 50, 70 rokov, znovu zomrela. Lazar znovu zomrel. To, čo hovoríme o Lazarovi, o naimskom mládencovi, o Jajrovej dcere, je len vrátenie sa k tomuto životu. Ako ho vzkriesil ho z mŕtvych, ale prebral ho naspäť k životu. Kristovo vzkriesenie je niečo úplne iné. Tieto predchádzajúce vzkriesenia boli skôr len takou jeho drobnou ukážkou, že ja môžem so životom robiť, čo chcem, som jeho pánom. Jeho vzkriesenie ale je prechod k novému, inému životu. To nechápali celkom ani apoštoli. Oni sa s ním stretli po vzkriesení a mali z toho hokej, tak povediac. Pretože na jednej strane vidia, že je to on, na druhej strane ho poznávajú aj nepoznávajú. Pamätajte si tých dvoch, ktorí išli s ním chvíľu cesty, až sa im dal spoznať pri lámaní chleba. Sú za zamknutými dverami a naraz Ježiš uprostred nich. No ako prešiel cez zatvorené dvere, tak potom bude nejaký duch, nejaká fantazma. On hovorí, nie, však dajte mi jesť, uvidíte, že som tu s vami, chyťte ruku, dotknite sa mojich rán, ale tie rány už nebolia. Jedol s nimi med, včeli med a rybu. Potreboval jesť, aby sa nasýtil, aby sa udržal pri živote? Nie. To znamená, že Ježišov stav po vzkriesení je niečo úplne iné, čo naše kategórie na to ľudské veľmi nemáme. My to nazývame vzkriesené, oslávené telo. A veľmi jednoducho by sa dalo povedať, kým teraz naša duša robí len toľko, čo je dovolí telo, pretože je obmedzená našimi fyzickými limitmi, potom už je to opačne. Telo poslúcha dušu, už nie je na nej. Ono rozkazuje, ale duša rozkazuje telu. Kristovo vzkriesené telo je obrazom toho, o čom veríme, že budeme raz na konci vekov aj my. Verím vo vzkriesenie tela, sa modlíme pri vyznaní viery. Ale Kristus tento svoj stav považoval za nutný, len aby opäť tých apoštolov pomaly priviedol k lepšiemu chápaniu. Oni furt si myslia, že výborne, znovu žije, stál z mŕtvych, fajn, a teraz už konečne urobí kráľovstvo, ktoré nám sľúbila, my budeme ministrami a budeme vládnuť. A on hovorí, nie, nič ste nepochopili. Máte ísť ohlasovať to, čo som všetko ja robil a hovoril, potom vás nechám samých a v čas, ktorý ja uznám za vhodný, sa opäť vrátim. A vlastne my žijeme práve v tom období času medzi Kristovým odchodom, keď je prítomný medzi nami nie tým viditeľným, hratateľným spôsobom, ale cez znaky, cez symboly, cez prítomnosť v Eucharistii, cez sviatosti, cez cirkev a očakávame jeho druhý príchod. Keď sa modlíme vyznanie viery, tak hovoríme, verím vo vzkriesenie tela, očakávam druhý Kristov príchod. To je zmysel sviatku, ktorý teraz slávime. Kristus odchádza k Otcovi. Úplne sa zjednocuje s Otcom a on ako Boh a človek v jednej osobe je akoby predvojom celého ľudstva. My všetci sme povolaní k tomu, aby sme teraz tu žili najlepší život, aký dokážeme svojim úsilím žiť, ale súčasne vo vedomí toho, že sme určení k novému inému životu, ktorý si vieme veľmi ťažko predstaviť, ale ktorý bude naplnením všetkého toho, čo v srdci cítime a túžime ako našu najhlbšiu túžbu, našu najväčšiu potrebu po láske, po pravde, po kráse, po spravodlivosti, po dobre, kde už nebudeme limitovaní telom, aj keď ho budeme mať.
Preto teda dnešný sviatok je veľmi dôležitý, ale aj ťažký na vysvetlenie, aj pochopenie. Ale jeho zmyslom je asi to posolstvo, ktoré nakoniec povedali tí dvaja muži bielo odety. Nepozerajte len do neba, vráťte sa do Jeruzalema, choďte naspäť domov a žijte podľa toho, čo vám Ježiš prikázal. A očakávajte jeho druhý príchod. A toto robíme už 2000 rokov. Tí apoštoli si mysleli, že ten druhý príchod bude o týždeň, o dva, o mesiac, o rok. A potom pochopili, že to nie je také jednoduché, že Boží čas je iný a začali odovzdávať svoje učenie ďalším generáciám. A my sme len jednou z ďalších generácií, ktoré toto učenie prijali. A tak teda ďakujme za to, že nás veľký Boh, nás malých, a je úplne jedno, či máme 10 alebo 50 rokov, nás malých, pomaly zasvedcuje do obrovských tajomstiev, ktoré presahujú našu schopnosť rozumenia a chápania, ale ktoré nám dávajú tak akoby nakuknúť do jeho tajomstva. To nazretie do Božieho tajomstva sa uskutočnilo tým, že on sám nám otvoril svoje tajomstvo v Ježišovi Kristovi. Ale naša schopnosť celkom porozumieť tomu tajomstvu je ešte veľmi nedokonalá. Môžeme sa k nej len neustále približovať, a toto robíme aj v tejto liturgii, ktorá nás má voviesť do tajomstva, ale skôr než jeho pochopenie očakáva sa od nás, že ho príjmeme s dôverou, že ten, ktorý ho ustanovil a zveril, nás najlepšie pozná a vie, akým spôsobom, v akej forme a v akom čase nám ho zveriť. A tak všetci dorastáme do tohto tajomstva. Každý v miere svojich schopností. A k tomu si aj dnes vyprosujeme Božiu milosť, silu, múdrosť, všetko to, čo nám on slúbil skrze toho ducha, ktorého nám dáva, ktorého budeme príchod oslavovať opäť o ďalších 10 dní. Sláva Isusu Christu. Pane, zmiluj sa. Pane, vládca Bože našich otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Ešte sa modlíme k Pánovi nášmu Bohu, aby láskavo zhliadol na svojich služobníkov, všetkých žiakov a študentov a zoslal im do srdca a rozumu ducha múdrosti, rozumu nábožnosti a svojej bázne, aby ich osvietil svetlom svojho poznania. Daj im, Pane, pevnosť a silu, aby ochotne prijali a skoro si zvykli na prikázania Tvojho zákona a každej dobrej náuky, aby prospievali v múdrosti, rozume, vedomostiach i v každom dobrom diele na slávu Tvojho presvätého mena. Daruj im zdravý a dlhý život na budovanie a slávu svojej cirkvi. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, Ty sám si povedal, proste a dostanete, spoliame sa na Tvoju vernosť a dobrotu a prosíme ťa za Tvojich služobníkov, všetkých dárcov a dobrodincov našej školy. Štedro vyplň ich prosby a naplň pokojom a požehnaním ďalšie dní ich života. Vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Všemohúci Bože, Otče náš, na nebo vstúpenie Tvojho Syna je aj našim víťazstvom. Daj, aby sme sa z Neho radovali a pevne dúfali, že aj my budeme s Ním kráľovať v nebeskej sláve. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo Ty si Boh milostivý a láskavý k ľuďom a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastan sa, spas nás, miluj sa, zachrán nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Aby sme pod ústavičnou ochranou Tvojej moci vzdávali slávu Tebe, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Amen.
cherubinov tajomne predstavujeme a život odarnej Trojici, Trojsvetu, pieseň spievame, odložme teraz všetky svetské starosti. Trojici, Trojsvetu, pieseň spievame, odložme teraz všetky svetské starosti. Nech sa Pán Boh rozpomene na nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila, teraz i vždycky na veky vekov. Nech sa Pán Boh rozpomene vo svojom kráľovstve na nášho bohumilého otca biskupa Milana, teraz i vždycky i na veky vekov. Nech sa Pán Boh rozpomene vo svojom kráľovstve na nášho svätého otca, veľkňaza všeobecnej cirkvi Františka rímskeho pápeža, na nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, na všetkých biskupov katolíckej cirkvi, na kňazov, diakonov, reholníkov, na tých, čo svoj život zasvetili Tvojej službe, na šľachetných a nezabudnutelných zakladateľov a dobrodincov tohto svätého chrámu i tohto domu, na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Veď mohome prijať kráľa všetkých, ktorého anielské zbory neviditeľne nesú v slave. Aleluja, aleluja, aleluja. Vykonajme našu modlitbu k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za predložené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Štedrosťou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený spolu s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pokoj všetkým. Milujme sa navzájom, aby sme jednomyselne vyznávali. Otca i Syna i Svätého Ducha, Trojicu jednu podstatnú a nedeliteľnú. Verím v jedného Boha Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného s odtými vekmi, svetlo zo svetla, pravého Boha, Boha pravého, spodeného, niestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta. Bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca. A zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého, Pána a Oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna. Jemu sa zároveň vzdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov, v jednu svetu, všeobecnú apoštolskú cirkev. Vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Stojme dôstojne v bázni, pozorne vnímajme, aby sme v pokoji prinášali sväté vďaky vzdávanie. Milosť pokoja, žertvu chváli. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha, nech je s vami všetkými. I s Tvojim duchom. Hore srdcia. Na nech ich upáha.
vzdávajme vďaky Pánovi. Jeď Bohu svojné a správne, kláňať sa Otcu i Synu i Svätému Duchu, Trojici jednopodstatnej a nedeliteľnej. Víťaznú pieseň spievajú, prespevujú, jasajú a volajú. Svätý, svätý, svätý Pán, zástupov plné sú. Nebesia i zem, Tvojej slávy, hosana, na ovisostia, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosana, na ovisostia. Vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme na odpustenie hriechov. Podobne po večeri aj čašu, hovoriac. Píte z nej všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých. Na odpustenie hriechov. Amen. Tvoje svojho tebe prinášame za všetkých a pre všetko. Ospevujeme ťa, zvelebujeme ťa, ďakujeme ti, Pane, a prosíme ťa, Bože náš, prosíme ťa, prosíme ťa, prosíme ťa, Osobitne ti prinášame túto duchovnú službu za presvetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu, Bohorodičku a vždy Pannu Máriu. Zveleboj, zveleboj, moja duša, moja duša, Krista darcov života, ktorý sa vzniesol od zeme k nebesiam. Matka Božia, ty si vyvýšená nad všetko pomyslenie, ty si v čase zázračne porodila večného Boha. My veriaci ťa jednomyselne oslavujeme. Predovšetkým sa, Pane, rozpomeň nášho svätého otca, veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka, rímskeho pápeža, nášho najosvetenejšieho otca, arcibiskupa metropolitu Jána. I na nášho najosvetenejšieho otca, arcibiskupa Cyrila, i na nášho Bohu milého otca, biskupa Milana, zachovaj pre svoje sväté cirkvi pokoj plnom zdraví statočiniek po mnohé dni života. Správne ohlasujú slovo Tvojej pravdy. I na všetkých, i na všetko. A dožiš nám jednými ústami a jedným srdcom oslavovať a ospievať Tvoje vznešené a veľkolepé meno Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen.
Milosť veľkého Boha, Spasiteľa nášho Ježiša Krista, nech je s vami všetkými. I s tvojim duchom. Pri spomienke na všetkých svätých znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za predložené, posvetené, vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Nech náš milujúci Boh príjme na svoj svätý nebeský znešený žertveník ako ľúbeznú duchovnú vôňu a nech nám zošle svoju milosť a dar Svätého Ducha, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za vyslobodenie zo všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Celý deň prežitý v dokonalosti, svetosti, pokoja, bez riechu, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Anjela pokoja, verného sprievodcu a ochráncu našej duše i tela, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Odpustenie a oslobodenie z našich hriechov a previnení, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Dobrý užitok pre naše duše a pokoj pre svet, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Aby sme zostávajúce dni nášho života prežili v pokoji a kajúcnosti, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Pokojné kresťanské dovršenie nášho života bez bolesti a zahanbenia, dobrú odpoveď na prísnom Kristovom súde, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Vyprosiaci jednotu vo viere a spoločenstvo Svätého Ducha, sami seba, druh druha i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. A dovol nám, Vládca, s dôverou a bez strachu z odsúdenia vzývať Teba, nebeského Boha, Otca, a povedal. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pokoj všetký. I Tvojmu duchu. Skloňte si hlavy pred Pánom. Pre Teba. Milosťou, štedrosťou a láskou Tvojho jednorodeného Syna, ktorým si velebený spolu s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky i na veky vekov. Bože, buď milostivý mne hriešnemu. Vnímajme Svete, svetý. Jediný je svetý, iba jeden je Pán, Ježiš Kristus. Na slávu Boha Otca. Amen. Verím, Pane, a vyznávam, že Ty si Kristus, Syn živého Boha, ktorý prišiel na svet zachrániť hriešnikov, a ja som prvý z nich. Príjmi ma dnes, Boží Synu, za spoločníka na svojej tajomnej večeri, veď ja nezradím tajomstvo Tvojim nepriateľom, ani Ti nedám bosk ako Judáš, ale ako zločinec sa Ti vyznávam. Páne, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Vládca, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Svätý, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Prijatie Tvojich svätých tajomstiev, Pane, nech mi neslúži na súd alebo odsúdenie,
ale na uzdravenie duše i tela. Bože, buď milostivý mne hriešnému. Bože, očisť moje hriechy a zmiluj sa nado mnou. Mnoho ráz som zhrešil. Páne, odpusť mi. Zajasotu vystupuje Boh. Pán vystupuje za hlaholu polenice. Aleluja, aleluja, aleluja. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, Boh je Pán a zjavil sa nám. Vás Bože svoj ľud a požehnaj svoje dedičstvo. Na mnoho rokov, vladyka, Bože vznesel nad nebesa. A to
Tvoja sláva nezastaveje po celej zemi. Teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Bože, vzniesa nad nebesa a Tvoja sláva nech sa skveje po celej zemi. Keď sme prijali Božie, sveté, prečisté, nesmrteľné, nebeské, životodárne a úžasné Kristove tajomstva, dôstojne a vďačne vzývajme Pána. Pane, zmiluj sa. Zastan sa, spas nás, miluj sa, zachrán nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Vyprosiaci celý deň prežitý v dokonalosti, svetosti, pokoja bez hriechu, sami seba, druh druha i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Veď Ty si naše posvetenie, my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pokojí sa rozíďme. Mene Pánovom. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane, Ty žehnáš tým, čo Ti dobrorečia a posvecuješ tých, čo dúfajú v Teba. Pas Tvoj ľud a požehnaj svoje dedičstvo. Ochraňuj plnosť svojej cirkvi, posvecuj tých, čo milujú krásu Tvojho domu. Oslavi svojho božskou mocou a neopúšťaj nás, Teba dúfajúcich. Daruj pokoj svetu svojim cirkvám, kňazom, našim svetským predstaveným, všetkému svojmu ľudu. Veď každý dobrý udiel a každý dokonalý dar je zhora, zostupuje od Teba, Otca svetiel. Tebe vzdávame slavu, ďaku a poklonu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Bože, vzniesa nad nebesa a Tvoja sláva nech sa skveje po celej zemi. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosťou a láskou, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Vládeka požehnaj. Kristus, náš pravý Boh, ktorý našu spásu vystúpil v sláve do neba a sedí po pravici Boha a Otca, na prosby svojej prečistej Matky, svätých slávnych a všechválnych apoštolov, nášho svätého Otca na Zlatovústeho konštantinopolského arcibiskupa a všetkých svätých, nech sa nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Amen. Môžete si sadnúť ostatní, samozrejme. Chcel by som poďakovať v prvom rade Bohu za túto chvíľu. Pred nejakým mesiacom sme si to ešte aj nevedeli predstaviť, či vôbec toto bude možné. Veľmi sme Bohu vďační, že sme sa vôbec stretli tu. Aj možno za takýchto prísnych pandemických opatrení, ktoré tu sú, ale vďaka technike, ľuďom ochotným, to vieme takto naozaj preniesť ďalej. Hej, evanjelium dnešných čias, hej, ohlasované je žiaľ už a je nutné ohlasovať aj práve týmto spôsobom. Mali sme sa tu stretnúť 6. decembra, tak to bolo všetko naplánované, ale vieme veľmi dobre, že sa to nepodarilo už na základe vlastne terajšej pandemickej situácie alebo vtedajšej, ktorá nastala. A preto ostalo tu niečo nedokončené. Ja to takto jednoducho nazvem. Mali sme pre vás pripravený vtedy darček. Ten sme už zjedli, prepáčte. Bol chutný. Bol chutný. Podelili sme sa. Ale aby sme vás neokratili aj túto možnosť sa deliť s nami, tak primite
Čo si také sladké, verím, že to bude asi veľa pre vás naraz. No, to ja by som vám pošepkal niečo. Ďakujem pekne. Radosť rastie rozdávaním. No, teda takže... Do každého ročníka niečo, ak tak vidím. Do každého ročníka niečo. No, takže... no, no. Do každého, tak? Ale každého do každého. Samozrejme nechceme, aby boli obdarovaní len žiaci, ale keďže všetci sme žiaci a Božie deti, príjmite od nás takýto maličký skromný darček. To je pre profesorský zbor, hej? Niečo pre telo, na také povzbudenie, niečo zdravé. Verím, že vám to urobí radosť. Takže vďaka vám, že ste prišli medzi nás, že ste prijali pozvanie, že ste nás povzbudili Božím slovom, rozlomeným Božím slovom. Tak o to viac sa tešíme. Takisto ďakujem otcovi Petrovi, riaditeľovi eparchiálneho školského úradu, otcovi Jankovi, ktorý má veľký podiel práve na príprave našej slávnosti. Chcem poďakovať všetkým rodičom, ktorí pred dvoma rokmi počas zbierky predvianočnej alebo vianočnej burzy práve s týmto úmyslom zakúpiť predmety liturgické a to, čo je potrebné v rámci našej kaplnky, oferovali niečo okolo 800 eur, tak všetkým chcem naozaj poďakovať, úprimne Pán Boh zaplať a vlastne predmety liturgické, ktoré sme nesvetili, sú práve z tejto zbierky, takže naozaj veľká vďaka, Pán Boh zaplať. Ďakujem všetkým spevákom, technikom, žiakom, aj tým, ktorí sedia v lavici, že to vydržali spolu s nami. Takže o to viac sa tešíme a naozaj prajeme ešte taký krásny požehnaný deň. Naša slávnosť samozrejme, že nekončí. Ešte odovzdám aj slovo otcovi Jankovi, ktorý ešte nám pripomenie to, čo nás čaká o nejakú polhodinku zhruba. Tak samozrejme by to bolo málo, veď tej kresťanskej slávnosti patrí takéto ľudské agape, takže verím, že potom pri obed, ale ešte predtým. A verím, že dnes sa až tak prísne neučíte dneska žiadne písomky. Neviem, no, vidíme. Tak, ale my máme pre vás pripravený ešte program a chceli by sme do neho... Najprv veľká prestávka, nie? Najprv veľká prestávka, áno, presne takto, najprv veľká prestávka. A po nej by sme chceli teda všetkých vás pozvať a predovšetkým vás, vladyka, do takého, poviem, horúceho kresla, pretože každá trieda si pre vás pripravila jednu otázku, ktorú by sme vám chceli položiť. Takže do takej našej školskej talk show, aby sme si tu sadli tak o 11. Pozývame všetkých tých, ktorí možno z domu sledujete, rodičov alebo už kohokoľvek, aby sme takto spoločne mohli ešte pokračovať v tom a tak sa vzájomne možno spoločne spoznávať. Udeľ Pane nášmu preosvietenému vladykovi Milanovi, arcibiskupovi Cyrilovi i vladykovi Milanovi pokoj, zdravie, dlhý život. Na mnohé a blahé roky. Mnoho rokov, šťastných rokov, nech sa náš Pán daruje vám pokoj, zdravie. Pane, všetkým učiteľom, riaditeľovi, zamestnancom a hlavne žiakom a ich rodičom tejto školy pokoj, zdravie a požehnanie na mnohé a blahé roky. Mnoho rokov, šťastných rokov, nech sa náš Pán daruje vám pokoj, zdravie. Požehnanie, nech sa náš Pán daruje vám. Thank you.
kráčam po viere. Aby uzdravený bol, kto sa skloní.